Počúvaj, nebude to nejaká opica zo zoologického zoo? Maroš, už Kramar, ani slovo! Prestaň! Keď to je žena, tak ťa zabije potom, keď skončíme. Je to dáma? Je to dáma. Ja, Bože, ja. Ty si to po... Ježišmaria. Ticho, ticho, ne? Pýtaj sa jej, že či si s ňou týka. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.